Takže, vážni priatelia, nachádzame sa v nádhernom interiéri Mercedes-Benz 190 Baby Benz. Ten interiér je neskutočne kvalitný, funkčný, mám taký minimalistický. Ale sedadlá sú veľmi, veľmi pohodlné. Na danú kategóriu sú veľmi, veľmi pohodlné. Nádherný interiér Mercedes-Benz 190 V201 Baby Benz. A najazdené má 138 000. To sú veľmi malé kilometre. Tu je tá on si dal majiteľ dorobiť ešte predaj klímu, ako, áno. lebo v tom období nemontovali tovarenský klímu, tá je domontovaná klíma, aj funkčná. A je tu ten základný 1.8 štvorvalec? Je to 100 kW. Hej, čiže ten základ v podstate. Hej. A ja si myslím, že to stačí v pohode. To úplne stačí, to ide. Ale nádherný je ten Mercedes. Ja hovorím, že toto je vlastne predchodca oficiálne prvého C-čka. V202. Jasné. Ale mne sa toto páči viac ako už tá oficiálna. Lebo vtedy Trieda C. nenazývali tie autá, oni boli očíslované. Hej. Boli len očíslované, takže viac menej potom prišli tie písmená. Lebo vtedy bola tá 190, 123, 126. Myslím, že týmito to končilo, už potom začínali Ačka, Bčka, Cčka, Ečka, jak Varca. Máte on to tento mesiac, či máte ešte nejaké iné auto? Ešte máme zelkačku, kabriolet. Prvé zelkačko? To bolo také, ešte také väčšie svetlo. Podobné svetla, jak tento, 190. Také veľké. Nemá vyklapácie. A tie dobové kolesa mercedesácké sú veľmi pekné. Tie päťľučové. No tak to by, keď je dobrý veterán, mali byť, nie? Také Samozrejme, jasné. Bo majú všelijaké kolesa, ale to by vyzeralo hrozne, keď som zo super pečke doma. Žiadna diskotéka tam nie je nalezená. Dobre chlapci, majte sa pekne. Som Ďakujem, rád, že máte záujem všetko o dobré. auta. Nech sa vám darí. Aj vám, nech sa darí. Ďakujem veľmi Ahoj, pekne. čau. Čau 190 Baby Benz. Milujem ťa. Krásne je. Také video, vážni priatelia, na jeden záber. Myslím, že to je také autentické. Všetko dobre prajem. Nech sa vám darí. Nech si zdraví a nech sa vám plnia vaše všetky sny. Moje meno je Matúš Rejta a ďakujem, že ste sa pozerali. Všetko dobré, priatelia.